Ahojte. Ideme skladať túto moju zlatú pílu. Vyčistil som. Neviem, či to je takto vidieť. Ale ukoľvek mám to aj bližšie. Dokáže nám tam olúpaná farba. Toto. Z druhej strany je to vyčistené. Na rebra, výfuk, všetko. Takže ideme skladať. Tu mám diely. Všetky mám takto perfektne. Vyčistené. Tu je brzda. Bočný dekel štartovania. Takže zohnal som tie dva píly a plus moja. To vyhodím, lebo mal som zapchatú sviečku. Takže ideme skladať túto stranu. Tak tu podoprem. Dá sa to vidieť. Dá sa. Nejako. Nemám kameru, len obyčajný telefón. Takže len cez telefón. Jak to dáva. No, tu je takýto ochranný dekel. Dekel. Čo to je? Taký nejaký kryt. Lebo tu sú vedenia vysokonapäťové na sviečku a potom kábel mínusový na dochýňanie, aby sa to neodieralo. To sa tam dáva. No. A tu je štartovanie ako pružina aj s lankom, ale musím tam naviesť lanko, lebo tuto je taká úzká medzera, že keď tam je navinuté lanko, tak ho neviem natočiť alebo natiahnuť pružinu, lebo sa nezmestí lanko. Takže dáme tam lanko. No, počkajte. Takto. Tak teraz to bude dosť ťažké odtiaľ vytiahnuť. Mám tu takú pinzetu. Možno, že to bude aj dlhšie video, ktoré by som nechcel. No. Natiahnem. Nejako to tam utlačím, aby to tu nezavádzalo. Smer je takto. Musím si ho natočiť, lebo dajú sa tie novšie navíjať aj s lankom. Lenže tu je tak malá medzera, že lanko sa nezmestí.
že ho neviem pretáčať, aby som ho navinul. Nie navinul, aby som natočil pružinu. Takže musím to takto. No a teraz ideme, ak toto je umyté, ideme ho namazať trošku s vazelínou a dáme hore. No, tu je vazelína. Trošku by to pružina tam mala mať vazelínu, nie je veľa zas. Nejako som to namazal. No. Takže sadla. Dáme tam, je tu takáto zaistovacia podložka. Podložka. A teraz tam hore ešte tento štartovací kolík. Sem. A tu ešte pôjde takáto pružina. Je to zaistené. Točí sa. Dobre, takže pripravíme rukoveď. Natiahneme túto pružinu. Lebo len s takýmto systémom, lebo keď sa tam nezmestí lánko, tak ho natočíme. Bude stačiť. No, neviem, asi raz ho ešte pretočím. Dobre. Tu je. Trošku podržím rukou, aby mi nevyskočilo. Teraz ho prevlečiem. Tu sem. Už je na doraz. Sem pozor, taký menší, alebo aspoň takto. Aby sa to zmestilo. To nezavarze ručne, to skúsime. No, čo sa stalo? No, sme natiahli. Asi áno. Takže musíme spustiť trošku nižšie. Som natiahol. Poď von. Trápim sa s tým.
ja som len taký, neviem či amatér. Dobre. No, som ho natiahol až úplne na doraz. Takže to už bolo veľa. Takže ho trošku takto opatrne uvoľním. Skúsim ho previesť. Skúsim ho ručne. Čo to povie. No, tak toto je lepšie už. No, som mu dal doraz. Taký. Takže máme úzol. Ešte raz. No. Aha. Super. No. Takže toto máme. Ideme. Dáme zotrvačník. Aha. Máme zotrvačník. Použijeme kopierku. No. Povolím zotrvačník, nie zapaľovanie. Musím ďalší šrobovák. Nejaký silnejší. Takto. Dobre. Je to povolené kvôli tomu. Počkajte, tu je, áno. Dobre. Tu je KL. A tu. Takže si ho nasadíme. A medzi týmto zotrvačníkom alebo ventilátorom, kto jak hovorí, má byť určitá medzera. Takže ja tam používam takéto niečo obyčajné. To je vyrezané z plastovej fľaše. Navlečiem ho tam. A tu je magnet. Tu, teraz, momentálne. Takže, no, spadla sa mi donútra. Ukáž sa mi. Tak to podržím. No. Natočím si magnet. Ono to samé pritiahne. Zapaľovanie. A tam zostane tá 0,2 medzera. Takže ho teraz takto dotiahnem. Takže chytím plast. Odtiaľ vytiahnem a mala by tam byť medzera normálna. Teraz dáme blokovanie. Takže klasické blokovanie. To sa mi ľahko nezdá. Lebo sa mi to kýmľaca trošku. Čo to je? Aha, teraz to sa má miesto. Dobre. Takže
podložkou. No teraz to je tá podložka. Je tu taká vlnitá podložka pod týmto šroubom. Takto. Takže máme ho blokovať tadeto. Takže musíme takto dať, že ideme natáčať, piesť a keď piesť sa dostáva, tuto je to vidieť, no teraz nebudem presne ukazovať, ale piesť sa už dostáva do hornej úrati, takže tam napcháme toto lanko, s týmto zablokujeme a už je zablokované, takže 13 kľúč alebo kľúč od sviečky alebo od tej motorovej píly a ak tu dotiahneme, je super. Lanko tam síce môžeme ho vybrať, lebo budeme potrebovať na druhú stranu na spojku, takže fakticky túto stranu už máme hotovú. Treba to vidieť, aj toto je čistené, no. Mám vylámané tiež. Toto, čo som už spomínal predtým. Nie sú oproti, ale aj tie ďalšie, čo tam boli, neboli schopné. A ešte niečo idem odskúšať, keď sme to už namontovali. Či tu máme iskru. Ojoj, super, iskru máme, sviečku ešte nedávame. Dobre, ani sem nedávam dekel, ideme na spojkovú časť. No, ani. Toto som vyčistil takisto, no trošku už presakuje olej, aha, takto. Lebo ja som tam trošku nalial oleja, aj benzín kvôli onému, či táto nádrž, čo som tam menil, či nepresakuje, takže nie. No, dáme tam španovák. Takto. A ideme tam dávať olejové čerpadlo. Ale predtým no, treba toľko, namažeme, tu je taký šnek, obyčajný, to nie je šnek, to je obyčajná pružina, natiahnutá na tukovku, ktorá poháňa vlastne olejové čerpadlo, lebo u týchto starých píl, aj sem dám trošku, u týchto starých píl to bolo tak riešené, že jak si naštartoval, tak ono to hneď poháňalo čerpadlo olejové a keď to išlo aj na základné otáčky, tak to dávalo olej. Tu je taký menší štift, ktorý má zapasovať sem a to je akože presné uloženie. Takže ho takto navlečiem do tej gumičky, lebo toto je gumička aj s nasávacím hrdlom z oleja od olejovej nádrže. Takto nejako, a už to tam aj paslo. Takže dali sme olej, alebo vazelínu. Tu je taký nejaký ochranný kryt, ktorý ide sem. No. Toto by sme asi z celka mali byť hotoví z tejto strany. Počkajte, toto trošku utrem. Dobre. Takže teraz nám sem ide ochranný kryt. Tu
pracuje. Tu má takéto zúbky, ktorí ho tam vlastne držia, ktorí sú seknutí. Sem na toto. Takže nič nám tu nechýba. Asi nič. Takže s takýmto systémom, že ho tam natlačím, tak dobre, už to je trošku vybehané. Nič také vážne. Ale skúsim ho tam trošku ďalšie kladírko. A tieto zuby mu tam narazíme. Aj toto druhé. Počkajte teraz. No. A nič viac. No dobre. Ideme ďalej. Tu je vymedzovacia podložka, pasuje to tam. A teraz pôjde spojka. Takže spojka. Niečo som zabudol. Momentík. To musím zhodiť dole. No, už sa to uvoľniť nechce. Uvoľním týmto spôsobom. No, originál opierku som mal takúto, takže je dosť dlhá. Zoberie doskus z rednej časti, lebo je dosť dlhá, ale zohnal som novší typ, ohnutý, kratší. Je tu s tým, že je ohnutý, je niečo kratší. Takže vám nezoberie toľko z oného. Z reznej lišty. Takže tento namontujeme. No počkajte, ešte potrebujeme šrouby. No, teraz nájdi šrouby. Tam sú presne také maličké šrouby. Potrebujem na to pinzetu. Máme šrouby tu. No. Sem. A ešte ďalší. Ten je to. Takže. To je opierka na drevo, alebo na klad. To jak to nazýva, to je jedno. Klátová opierka, alebo opierka na drevo, alebo jedno. Takto dávam šikmu, aby ste videli. A teraz asi už trošku tomto doklepem tu tieto zúbky. To tam držia. Španovák máme. Tam to máme. No, trošku to je lepšie. Som mu doplekal. A, momentík. Niečo vám ukážem. Toto bolo originálne čerpadlo, čo v tom bolo. Takéto. Ale už to je vybehané. Ja som ho vyčistil, ale už tu chýbajú tieto závity nejaké, neviem, nechce to trošku priblížiť. A už to nenabieral olej, takže som ho musel vymeniť, ale dal som tam, toto je asi nejaký novší typ, lebo toto je aj dlhšie, má tu šroub a dá sa nastavovať dávkovanie oleja. Jak u tých modernejších píl, alebo u väčších, takže uvidíme.
Takže ideme. Podložka. Ja, toto namažeme. Namažeme tam ložisko. Stále z tejto strany, lebo keď to tam strkáte, tak to tam zoberie vazelínu. Dobre. To máme. Kde máme spojku? No. Toto je nová spojka. Aj z novších typov. Toto je už asi zo 402. Neviem, lebo originál vám ukážem. Tak vyzerá. Originálna spojka tam vyzerala takto. No, tak toto je novší typ. Toto je z druhého ďalšieho. Mám to ešte ja. Ten svoj, čo som ja tam menil. Keď už to bolo zodraté. Ale tento sa mi lepšie lúmi. No, ani toto nie je vyverané dobre. Dáme ho tam. No, čo ti je? No, teraz zase tam dáme blokovanie. Aha, blokovanie. Niečo vám ukážem. Aha. Dal som si spraviť tiež takéto blokovanie. Zašroubujete na miesto sviečky a blokuje vám to piest, aby ste vedeli buď uvoľniť spojku, alebo zotrvačník, alebo to. Ale stalo sa mi také niečo, možno, že to je zle vyrobené, že toto je tenké, tuto, že, neviem, Husqvarna to bola, tuším, neviem presne, nechcem klamať, neviem presne, ale bola to nejaká píla, kde som to tam natlačil. Ťažko sa uvoľňovala spojka. A jak som to uvoľňoval na silu, tak tento hrot, tenká vrstva piestu, mi to prederuje piest, takže tak som dopadol, že mohol som si kúpiť nový piest. Pre toho dotyčného, nebolo to pre mňa, aj toto som si sám vyrobil. Stará góla sa dá, tá 1000 ranka, poškodená už. Takže vybrúsil som, nameral som, navaril som staré, čo sú to imbusky, majú to nejakú výdrž. Takže podľa toho zapasuje, dáme tam kľúč. Dá sa všetko vyrobiť. Takže dotiahneme. Dobre. Blokovačku už nepotrebujeme. Tu zavesíme. Mimochodom, mám tu viac týchto podomácky vyrobených kľúčov na rôzne druhy píl. Osvedčili sa, dobré sú. No, takže spravíme tu trošku poriadku, aby sme tu nemali zbytočné veci. Toto odložím. Toto. Tento mohutný materiál. Takže toto máme, tieto opierky máme.
preč. No. Takže skrátka to máme. A ešte pripravil som si takéto niečo. Táto izolácia, čo tu je, nejaká taká špeciálna na teplo, neviem presne čo to je. Takže chcel by som tam, je to také roztrapatené, dám tam asi zmlšťovačku, aby to nebolo také dosť roztrapatené. Natiahnem ju tam, keď sa mi to podarí, dám ju nižšie. Trošku ho vytiahnem takto. Mám tu ohrievač. A teraz dúfam, že s tým nepodpálim celú pílu. No. Nepodarilo sa podpáliť pílu, ale podarilo sa to dať tak, jak to má byť. Dobre, máme tam sviečku, no ešte odmeráme kontakt na sviečke. Malo by to byť od 0,50 do 0,70. Takže 50 tam nejde. Počkaj, čo tu je? 65. No, 65 tam vôjde, takže by to malo byť v pohode. Sviečku. Vytiahneme. Fakticky, už teraz ono by to mohlo aj štartovať. To uložíme presne takto sem. Dobre. No. Takže, čo tam teraz ideme namontovať? Namontujem mu tento bočný dekel. Nájdeme tu rovnaké. Koľko ich potrebujeme? 3. Nie. To sú 4. 1, 2, 3. Áno, a 4. Veci sú rovno dobre. Takže jedna sem. Jedna pôjde sem. Jedna sem. A jedna ide na horný dekel. Áno. Na horný kryt. Nedoťahujem ich teraz na fest. Tak jemnejšie. Sedí. Tak to natiahneme. Ja ešte vám ukážem. To ešte nie je zložené. Tento výfuk, taký robustný je. Pozrite sa. Má to ešte pred sebou aj kryt. Tento je z hliníka. A čo som ja zistil, tento výfuk bol, to som našiel na nejakej nemeckej stránke. Tento výfuk bol špeciálne, tak bolo napísané špeciál für USA. Takže čo sa vyrábali do Ameriky, a vyžadovali Američania, že tam, prepáčte, že to vyžadovali Američania, že tam má byť taký výfuk, lebo, počkajte takto, že z tých 3 píl som poskladal ešte jednu, tá už je predaná, a tam bol takisto, ale len plechený výfuk, originál, tam bolo vytlačené, že made in West Germany, ešte v tých časoch, že západné Nemecko, lebo neboli spojení.
Aj ten bol originálny výfuk, aj tento, ale tento len pre Ameriku. Takže neviem, že čo to tam mohlo mať za význam. Takže ideme, dávame horný dekel, tento je tak dosť ťažko sa tam dáva. Ešte toto a dáme to, aha, nám tu niečo chýba. Ešte takéto musím zohnať. To je izolácia. Alebo tesnenie, izolácia. Sem tu ide na karburátor. Takto. Lebo medzi týmto, tuto to nasáva a medzi karburátorom a týmto horným krytom je medzera, takže to tam utesňuje, aby sa tam nedostával bordel. Takže ideme. Takže to by som je to uviažem, aby si mi nezavadzal. No, neviem. Možno, že sem. Či mi to pomôže. Počkajte. Možno, že takto. Asi ani nie. Nevadí. No. Točíme tento vypínať na miesto. Teraz tam ide ešte tento kontaktný pliešok, ktorý je na vlastne vypínanie motora na tento. No a toto je. A toto. Tuto teraz dostať na svoje miesto. Čo to je? Sítič. No je dosť také umenie. Neviem, či som ja taký ľavý, alebo mantavý. No kde je ten? No neviem. Naozaj, že neviem mu prísť na princíp, jak sa to tam dáva. Asi som dosť ľavý na toto. Ono to už je na mieste. Neskočí to tam. Ne. To bolo asi nejaké špatné nemecké riešenie. No, už je to tam. Dobre. Gumička tam zostala. Aha, momentík. Aj pliešok je tam. Dobre. Čo ma to leží? Čo to štov? A nie, brzda. Dobre. Takže máme tam aj pliešok. Je tam aj pliešok. Čím sa dochyna motorová píla, odtiaľ dostala vlastne kostu s tým malým plieškom, čo som tam ukazoval. No. On ako to? No nevadí. Uvidíme. Sem ide ten štvrtý šrób. Možno, že dotiahneme najlepšie. Ešte nedotiahneme. Ešte dotiahneme tento horný. Sedí. Ešte tu máme jeden ďalší sem. Horný. No. Alebo ako. Aha, teraz. Už to tam zapasovala.
Takže všetky sú na mieste. Trošku s tým pohýbeme. To sadlo. No, sadlo to. Tento. No, dobre. No, máme tu namontované veci. Tento bočný drekel nedávame. Dáme ešte filter. Chlapci. Ja, mimochodom. Tak to vám poviem. Nie som profesionálny režisér, ani nahráč. Nemám ani žiadnu kameru. Ja to nahrávam len obyčajne cez telefón. Čiže aká to je kvalita? Či to je veľká kvalita, alebo normálna kvalita? Neodmeral som kompresiu. Pritom mám tu aj kompresiometer, ale neskôršie potom uvidíme, či to naštartuje alebo nie. Dáme mu ešte rukoveď. Sem ide tento krátky šrúb. Dobre, nedotiahnem. A volá, ako mi to tam nechce zapasovať. Čo to je? Dajte. Aha. Aha, takto. Teraz. Sem ide taký dlhší šroub. A tento je zase na imbus. Sú tu rôzne šrouby, už všelijako pomenené. Dobre. Toto tu. Ja si zoberiem väčší šroubovák. No. Tak tento pliešok sa nám to hýbe, ale keď tam dám vodiacú lištu, tak to sa tam udrží. Takže benzín som tam mal kvôli tesnenie nádrže, olej som tam dal, či mi to nepreteká, čo som tam dal nasávanie, lebo to zvykne, tak som tu utesnil s týmto, čo to je, melom. Takže máme tam aj olej, benzín a ďalšia vec. Toto už nie je originálny dekel dokúpený. Ale tu je originálny dekel na nádrž. A tu uvádza, že dvojmix a 1:25. Neviem, či to je. Neviem, či vám to tu. Počkajte, no to svetlo. Aha, vidíte? Raz. Miešanie 1:25. Takže neviem, či to teraz môžeme použiť v tých časoch.
tam boli oleje nejaké inakšie na kvalitu, ale dneska sú tie oleje oveľa lepšie, takže dám tam normálne kvalitný olej od štýlky, keď to môžem povedať. 1:50. Uvidíme. No, takže ja a medzi tým ešte nebol poskladaný blok motora, karburátor a takéto veci neboli dané dole, len vyčistené, akože takže ani rozobraté. A nastavil som LKH, aj základné otáčky, takže skúsim, čo to spraví, či to naskočí alebo nie. To som len tak nasucho nastavil, takže tu sa štartuje takto. Syčič a taktože syčič, toto potlačím, dám plyn, toto podržím, to je pol plyn. Vypnem, no a skúsime, či to naštartuje a či nám tu bude dávať olej. No. Aha. No takže olej nám nejde, takže máme tu nejaký problém. Čo tu spravíme teraz? Otvoríme nádrž. Toto je takto, že už to nemá ten zakyťovací koniec, ale takto skúsim do toho zafúkať, či to nenatlačí olej. Aby sa naplnilo čerpadlo. Dobre, skúsim ešte raz naštartovať. Ale olej už ide. Ale toto sa mi seklo, aha. No, a s týmto teraz čo spravím? No chlapci. Nie. No čo sa tu mohlo stať? Asi sa zlomila pružina. No, asi áno. Alebo sa sekla pružina.
No nevadí. Olej to dáva. Dobre to bude, len to nebude pritračené. Olej tu vyteká. Takže čerpadlo fakčí, keď sa tento priešok pritlačíš, tak ho bude tlačiť tadeto. Takže je to dobre, ale túto druhú stranu musím rozobrať. Čo s tým? Preto sa mi seklo. Dobre. Takže nebudem dávať ďalšie video. Fungovať to funguje. Len toto nejako doladím. A možno spravím nejaké video také, že s tým održem nejaké plátky dreva. Majte sa krásne. No takže, doriešil som problém aj so štartovaním, lebo som to moc natiahol. Olej tam išiel. Dal som tam už aj lištu. Naštartujem. Počkajte, donesiem sem. Takto kus nejakého kartónu, aby som znázornil, či to naozaj podáva olej. Takže takto. Doriešil som, olej podáva z lišty. Trošku mi to trvalo, moc som natiahol pružinu na štartovanie, takže to sa mi seklo. A olej tam podáva, si nebol problém, takže ďakujem. Ešte potom, možno, že ďalšie video spravím, že jak to reže, čo to zvláda, jakú hrúbku a tak ďalej. Ďakujem vám. Majte sa.